fíha. No ale dieťa vo mne neodvolá. Konečne piesok. Rajská pláža. Musím povedať, že ostrov Rab ma veľmi prekvapil. A pôvodná predstava bola pár babičiek, čo chovajú ovečky. A potom som si prečítala, že tu býva nejakých 9000 ľudí v tom asi meste Rab. A je tu asi 18 000 lodí ukotvených, takže je to ozaj veľké. To som nečakala. No a toto si pripadám ako na Miami Beach alebo v Bulharsku. Ani tomu nemôžem uveriť, že toto je Chorvátsko. Áno, aj toto je Chorvátsko. Úžasné. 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 Mokré. Áno, úžasné. Tak toto je fakt mesto. Zašto mesto. Za tú cestu sem? Ja tu skáčem pol hodiny a nemám zapnutú kameru. To bolo dobre, proste 20 minút tu tancujem. To sa mi teraz ozaj podarilo. No tak ešte raz. Číslo 326. Když musíš, tak musíš. Thank you.
diecéznu. Tento kostol je známy tým, že pochádza z 11. storočia a je to jedna z najznámejších a najzaujímavejších stavieb z 11. storočia v Chorvátsku. A zvonica je zase známa tým, že ten zvon je úplne najstarší zvon v celom Jadrane. Skúsim to ešte obísť a dostať sa sem nejako. Skúsime druhé dvere. Opäť protiepidemiologické opatrenie. Á, tie sú otvorené. Tak teda. Nepoj sem. Haló, mladá pani. Poprosím vás, 48 hodín platný PCR test a potom sa môžeme spolu kontaktovať. Rúško máte kde? Kde máte rúško? Neboli ste v kontakte s nikým? Izolujete sa? Nakúpite v potravinách iba raz za mesiac? Čo tu robíte? Komunikujte.